Ahojte milé nevesty, žení si a ďalší diváci. Vítame vás pri sledovaní tohto podcastu, v ktorom nahliadneme do zákulisia svadby. Vaša svadba bude určite skvelá, no s našimi skúsenostiami ju môžete priblížiť k úplnej dokonalosti. Ak ešte hľadáte dodávateľov na vašu svadbu, navštívte stránku svadbasnami.sk, kde nás všetkých nájdete a nachádza sa tam aj formulár, pomocou ktorého zistíte, kto z nás má váš termín ešte voľný. Ďakujeme za vašu priazeň, pohodlne sa usadte a užívajte. Spomienky treba zachytiť, že, aj keď si už nebudete pamätať, koho ste si, si zobrali. Tá fotka vám to pripomenie. To je super. To ináč, halo. Ženísi, ak nás nejaký počúvate, je to výborný nápad. Okrem živých svadieb, tak fotíš aj nejaké Mŕtvej svadby. <laughs> tak uh, môžeme odpaliť ďalší náš uh, diel našich podcastov. Sme to teraz rátali 8. diel. Dnes tu máme Janu Korčekovú, ktorú môžete nájsť teda väčšinu, keď si napíšete do vyhľadavača. Ja si to radšej prečítam. Janca Korcek. Pod Janca, Áno, Janca tak, Korcek. Tak, bez diakritiky. Tak, bez diakritiky Janca Si tam Korcek. doplňte každý, čo chcete. A, tak Janka, ako si sa ty vôbec nejako tak dostala k tomu, alebo ako to fungovalo? A... No, takže ahojte. <laughs> je, asi tak klasicky ako väčšina fotografov, že najskôr som pozorovala, ako otec si vyvolával fotky v kúpeľni. Potom som mu zobrala starú praktiku. To je taký starý ešte filmový foťák. A na to som postupne fotila, ale stále to bolo akože na nejakej úrovni hobby. A možno som vyfotila jeden film za rok. Postupne som si tam zbierala tie zábery. Častokrát som potom zistila, že ani ten film tam vlastne nebol dobre nastavený. a film... poď. No, však aj to k tomu patrí, to čaro prekvapenia, že či vôbec... A čo sa vlastne udialo za ten rok? či vôbec niečo sa zachytilo, tak no, ďalej som potom možno dokumentovala nejaké tie svoje výlety cestovateľské a vždy som zobrala aj svoj foťák so sebou. A potom dlho, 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 teda od dlho, dlho, dlho neskôr mi to nejak proste preplo a začala som, povedala som si, že nie som na tom až tak zlé, aby som teda si nemohla za to pýtať aj peniaze. Za to fotenie. Takže, takže fotky, ktoré si urobila, mali asi nejaký úspech aj. Či... Áno, akože postupne si ma kamaráti volali, mm. že poďme odfotiť toto, poďme odfotiť na občiansky alebo na pas, kedy, sa, kedy koľko... si sa ešte nefotilo v tej budke. Hej, koľko je to dozadu, plus-minus? Uh... Lebo filmy, podľa mňa, koľko už? Viac no... ako 10 rokov je čo. No, viac sa ako malo 10 rokov kedy? sa už... Odkedy nastúpili tie digitálne fotoapar... fotoaparáty? Koľko to mohlo byť, ja neviem, možno 2000? Ako aj Môže u nás, byť? že také ale ja dostupné som... fotky Hej. sa dali robiť. Ale to aj je berie do... aj kvalitou. A... Ja čumím, lebo ja som vlastne v podstate film veľmi nezažil. Keď som, ako keď som bol malý, tak jasné, uh -huh. že sme mali doma nejaký filmový foťák, ale proste to bolo niečo, čo, o čo sa staral otec. A otec bol ten, kto vedel ako do toho dať film a niečo cvaknúť, ale ja som nikdy asi až tento alebo minulý rok som prvýkrát vyfotil nejaký vlastný film Hej, toto a som mi chcel povedať, že a ty ho hovoríš, že ako štandardne ako mnoho fotografov, práve že není veľa aj teraz, čo fungujú fotografi, ktorí začínali, že akože totálne začiatky, že boli s klasickým filmom. To mi teraz chodia často do fotolabu ľudia, čo proste našli niekde uh, foťák, tak kúpia si film, vyfotia ho, potom ho prinesú a ja im o pár dní volám, že tam nič nebolo, lebo to bolo buď všetko biele, alebo všetko čierne, alebo vôbec nezaložený film. Mm -hmm. No a mm -hmm. potom teda... No pokazený fotoaparát. Nee. No, Všetci vedia, ja, že kady vie to fotiť, treba veď zoberie mobil a cestova. ide to. Tak si myslia, že aj s tým filmovým to ide, lenže to asi vtedy bol práve ten otec v rodine, ktorý to mal bola... na starosti a vedel to robiť. Ešte ťažšie, lebo fakt, je to ponastavovať, neboli tie fotoaparáty automatické, jak aj dnešné v mobiloch. A, ne, a nevie že... si to skontrolovať pri tom filme. Áno, Kým nevieš, to... a to je tam na tomto pekné, že no? to čaro... No. Čo? Práve Z toho bude? Červenom teraz svetle. Nie to také teraz hneď. niekoho odfotíš na film on príde a pozrie sa ti na zadok toho foťáku a na tom zadku foťáku nič nie je. Žiadny displej, nič. A on len pozrie na to, pozrie na teba. No to si... Čo? Najčastejšie robia srandy aj na svadbách. Že no a ukážte, že a film tam máte. No. Hej, celo. Alebo nie, skôr takto sa mi stalo, že fotila som aj na... Teda fotím aj na film. Na svadbách? Fotila som... Na svadbách určitú časť, portréty. Neviem si predstaviť, dať hostinu a vôbec akože obraz, čo je veľmi. kvázi reportážny štýl, že tam fakt musíš byť v pohotovosti. Ale fotia, fotografie najmä v zahraničí, komplet celé svadby na film. Ale to už musia mať minimálne dvoch asistentov, ktorí stále tie filmy mení, lebo jedna tá roka je len 16 záberov, čiže to relatívne rýchlo a ľahko vyfotíš. To, to hovoríme o tomto. Uh, Či? To o tomto a ešte môžeš ukázať ten zvýtok, čo je vlastne ten ten film. No keď je ja len keď 16 záberov. To je ako na Ale hej, je to proste stredoformátový foťák, čiže to má veľké filmy, nie 35 mm. Ako tieto, čiže pre koho je toto exotika, tak uh, toto je brutálna exotika. A je to pre, aj váha. fotografov. A ja som to dnes držal. <laughs> po, to má? Z 2 kg to, to má. Uh, vyš, no, vyše 2,5 kg má tento konkrétny. A to má ešte relatívne malý objektív. Tak, Ale ako... keď na toto niekto fotí akože svadbu, tak akož, jeho materiál je podľa mňa drahší ako ano. na Slovensku, čo sa fotia svadby kompletne. Áno, na... taký je... ma materiál na jednu svadbu minimálne ako 800-900 eur, len film a následné náklady na spracovanie. No ja som Ani tohoto dolovo. veľký zastanca. Poznám pár fotografov, ktorí to robia a, a teda ako vidieť, ale nevidel som ešte na tento široký film, lebo to, toto je takéto, to také chrumkavé fotenie by som to nazval. Nie však aj kvalitatívne, aj všetko to je neporovnateľné ako, no, ako s digitálom. Málo kto to vie oceniť, ale áno. No. Vy fajn šmekri. Fajn šmekri. O, Takže pre vidíme. Akože, m, ono je v podstate jedno, na čo ten človek fotí. Hlavne ho to radosť, nech sa v tom nájde. Ale je to fakt len prostriedok, ktorým tie spomienky a momenty zachytávame. Čiže... Jasné. Je to už, už Jasné. dnes sa zlé Je to, to nostalgia, hobby, taká nadčasovosť. A aj tie digitálne fotky, ktoré ja fotím, lebo nedá sa fotiť len na film, to sa na Slovensku nedá proste. Hm. <rý> Rýchlo by som žila pod mostom. Aby som si <rý> <a> v Guľomete. <rý> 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 ale na peniaze. Na peniaze. Na peniaze lebo Koľko stojí? Uh, tam, tam teraz tento, tento konkrétne už prestal vyrábať. Stále každý rok oznámi nejaká takáto firma, že končí s výrobou. Uh, táto rolka... Uh, teraz okolo 10 eur. Možno viac. Hmm. je tam iba 16 záberov a tak keď sa tak zráta, jeden záber ťa vyjde okolo 2 až 3 eur. Takže si fest premyslí, že Takže či odfotíš toto áno. alebo Bezúhodu, toto. Beď, a to, či sa to, veď, to, tofotiť, so, to áno. sú tie staré krásne časy. S tým časy. rizikom, že teda, ako nie z toho nemusíš byť. Nemusí, Ale samozrejme sú aj vlastnejšie varianty, len toto je Vyšší, je to akože hej, taký lebo profesionálny... nie len film, ale predsa cena však aj spracovania, vyvolania... Nie, a... Áno, ja ešte posielam tie filmy do zahraničného labáku, kde tento konkrétny vedia spracovať podľa predstav, požiadavok, ktoré teda o tom filme mám, lebo každý ten film má nejakú inú, iný, inú charakteristiku, farebné spektrum, zrnitosť. No a teda vôbec je to problém na Slovensku dosiahnuť a Ale je to ochotu. <laughs> Ale je, je, to chuťovka. To... Ale tým, že som to akože videla v rodine, či už od otca, alebo potom dokonca brat začal fotiť. A dokonca aj vyštudal fotografiu. Ale som si stále išla, akože úplne inom tým, vôbec som nikdy ani neuvažovala o tom, že by som akože mohla fotiť inak ako záľubu a? to čo mať. Si, čo malo z ja, teba baviť? Ja som vyštudovala biológiu na prírodovskej fakulte. To, je to A následne som si spravila ešte doktorát z fyziológie živočíchov na Slovenskej akadémii vied. Takže som išla k týmto smerom, aj som robila v Labaku. Len teda potom prišla rodina a deti a počas tej materskej dovolenky, ako mnoho iných mamičiek fotografiek, som sa teda rozhodla, že takto si budem privyrábať a zatiaľ robím to, len to. Pekne. No, tak to sa môžeme, to sa môžeme pustiť do mojej obľúbenej témy, <laughs> do ktorej sa nie... Neviem nejako dokopať, ale to, že uh, možno preto je ťažké aj zohnať sem, aby prišli nejaké fotografky, alebo v podstate všeobecne, že tých fotografiek je trošku menej, lebo Rodinné. kombinovať so, rodinný život so, s takým tým životom svadobného profesionála nejak nie je vôbec jednoduché. A koľko pracovné doby máme? Hlavne cez víkendy, áno. No. Hej, ako ale... že sú všetci doma na víkend? Ale naopak mi to zase vyhovuje v tom, že nie je to... Zase mám viac času aj po, uh, počas toho týždňa, že nemusím byť v práci od 8. do 5. a že si to nejak vykompenzujem proste inak. A som flexibilnejšia v tom, že si teraz proste sa nezapočítaš alebo neskôr post postproces. Samozrejme, samotné to fotenie to je horšie, tá doba strávená na tom fotení. A ešte aj, čo sa týka Samotných tých svadieb. Mám aj kvasi tie balíky nastavené tak, aby si, aby sme si nevolali proste až do polnoci ľudia napríklad, že chcem byť vlastne skôr doma a dokážem zachytiť celý ten priebeh svadobného dňa do nejakej tej 9. hodiny. Uh no -huh. podľa mňa potom už nasledujú ďalšie tanečné kolá a tie... Fotky sú v podstate z pohľadu fotografa, nie z pohľadu akože... Ja ti na to potom niečo poviem. dj a proste zabavujúcich sa hostí. Z pohľadu fotografa je to podľa mňa také už stále rovnaké. Nie, nie, lebo, lebo, Ale, a dokonca niekedy vám mám pocit, dokonca... že sú aj radi, že tí hostia, že už potom tam proste ich s tým fotoaparátom a už sa môžu tak nerušene zabávať. Svadby, no. ktoré sú teda v mojom podaní, pokiaľ je čepčenie, tam je čo fotiť a ďalšia vec je tá, že prvý tanec je, keď je vidno väčšinou, hej, ešte, ešte je svetlo. Záleží od ročného obdobia, hej. Áno, <tie> ale však svadobná sezóna je väčšinou už je dlhší deň a svetla, ktoré nosím ja zo sebou, vtedy nevyniknú a popolnočný tanec, popolnočný tanec, potom čepčení, ale ktoré by mohlo byť aj skôr, keď nie je čepčenie, vtedy aj technika. Aj napríklad mne, že idem skôr preč, že nemusia si potom toho fotografa dlhšie platiť. Chápem, ale ďalšia vec je to akože celkom zaujímavé. Len toto chcem práve povedať, že ja nosím tie techniky veľa, nosím ho preto, aby to aj dobre vyzeralo, aby aj, aj na tých tancoch, lebo keď je niekedy fakt otvorený priestor a večer, Pod podvečer je ešte svetlo. Ako tie svetla sú silné, ako jej vidieť, ale večerné čaro, Kedy mám celkovo, ja mám vždycky celú sálu vo vládaní v pulte a ja viem urobiť, čo potrebujem, ako potrebujem a naladí v spolupráci či s kamerou, či s fotom, že nasvietí scenicky a podobne, tak vtedy to, tie zábery sú úplne o niečom inom. Preto mne, ja som toho zase názoru, ale to je zase individuálne, ako prikom. Ale, príkom. ale, ale to zase sme práve, je, je tom, to otázka priorit, či súmať to to toto... do tejto témy, že ten <coughs> životný život. štýl... A rodinný život, ten formát, ktorý sa mne najviac páči a najviac mi vyhovuje, dlho to pre mňa bolo, že byť úplne na celý deň, od, od ranných prípav, od kaderníctva až do nejakej jednej v noci, tak jednoducho tú cenu som mal takú, akú som mal a keď chcel niekto, že iba poprvý tanec, tak som to mal akože o nezmysel lacnejšie. Takým, tak ja som si rozdiel. to nastavil tak, aby čiže si vybrali to. ten, ktorý áno, chceš áno, tak vlastne, to hej. Si... áno. A teraz sa to úplne, aj pre mňa je to úplne otočené, lebo tiež mám dve deti a vlastne už mám aj školáčku, čiže už to nie je, že si urobím výlet víkend hoci kedy, lebo zo školky ich ešte zoberieš. Už aj ten poprvý tanec balík je, je to... sa celkom oplatí zrazu. <laughs> no. To, toto toto ja berem, ale zase na toto fakt budem opozovať, Že, <laughs> že aj, ten, hovorím, ten večer... je to otázka priority, ktorý fakt chce len kvôli jednému záberu akože obrazne ano, a určite... si toho fotografa priplatiť aj na tie ďalšie 3 hodiny. Chcel som akože toto nejako povedať, že pre babu a proste maminu je to určite ešte, ešte ťažšie niekedy, že odchádzať v tú sobotu preč, keď aj, asi, to, asi k vám patrí aj nejaký niekedy, otec tých niekedy... detí a ten, má, a ten má práve cez uh -huh. víkend voľno, ale ty ideš preč. Či ty sa Ja som to pre... zo začiatku brala ako psychogénu aj, že odísť uh -huh. od tých detí na chvíľočku, si oddychnúť, lebo naozaj 24 hodín denne, 7 dní v týždni je celkom zaberák, čiže... No, teď každý, treba si to prispôsobiť tak, aby sa človek tešil aj na svadbu, aj domov zo svadby. Tak, každou rožka troška. <laughs> Sme si chceli tak nadhodiť, že vždycky v každom podcaste niečo, niečo rozoberáme, alebo na niečo sa tak zameriavame, aby sme nechodili úplne z každej jednej témy, však ako ku každému sa dá vyjadriť. Ale chceli sme sa baviť o štýle, o farbách, rozmanitosť celkovo vo fotografii, tak okolo no, tohto sme to... sa tak chceli nejako krútiť. Tak asi ako vo všetkom, aj vo fotke sú teda rôzne štýly. A rôzne typy úprav a farieb. Mm -hmm. No a myslím, teda z toho chábeho pozorovania na Slovensku momentálne prevlada taká oh, kvazi fotografia, ale ak by som to nazvala múdy, hnedé tóny. To je tá, a... to, o tomu sa hovorí tá, tie filmové otenie. Také, práve také že... Také z... no, filmové to... otenie sa hovorí, stojím, hovorí všetkému. Hej, aha, no. No ja som... Ja Božno, chodím, ako, ale no, nie. Poznám rôzne typy filmov, ale teda toto... Nepoznám taký film, ktorý by kým, v reáli vyzeral takto, že farby do hneda a možno, sme, sme, možno z tej sépie <laughs> sa toto odvodilo, len by. trošku že farby to dostalo. Môj štýl, respektíve štýl, akým fotím je o, skôr taký jemný čistý, svetlý nadčasový a je odvodené od toho filmového lúku ktorý má konkrétny ten film, ktorý používam a keď fotím digitálne, tak sa snažím upraviť tie fotky podľa toho filmu. Dosta približiť sa k tomu, hej. Imitovať ten film uh -huh. kvázi, no. A no. teda A máš pocit, že teda na Slovensku je mm, sa viac preferuje iný štýl, ako niekde? Určite, inde? na Slovensku sa na 99% preferuje práve ten tmavší hnedý štýl momentálne. Je ťažké ho pomenovať, lebo napáľajú ma mená, viem, ale tie to moody, ako áno. tento môj, respektíve náš, je nás ešte tiež možno nejakých 10, čo fotíme takto, možno 15. A je skôr taký airy, vzduchný mm -hmm. a tento tmavší, <laughs> väčšinový na Slovensku alebo aj vo svete sa volá Moody. Štýl Moody. Moody, taký pochmurnejší. On je podľa mňa aj univerzálnejší, ľahšie sa s ním robí, lebo skúšala som samozrejme ja upravovať v tomto štýle fotky. Naozaj, hoci aká svetelná situácia, tie fotky vyzerali super. Ja som... Ale keď sa snažím upraviť v tom mojom štýle, tak to je, to je... Musím mať proste dokonalé svetlo, prostredie. Tam je to oveľa ťažšie na... Možno úpravy. aby sme to zase tak laicky povedali, že odfotí sa fotka, no. ktorá musí byť dobre odfotená, hej, a potom to není, alebo to prirovnám, ako keď si niekto dáva storyčku, alebo podobne. A po, dáva má nejaké fotku, má tam nejaké filtre. A tam má nejaké filtre, hej, že mnohí, kto nevidel ten postproces, ako to celé vyzerá a čo, čo to obsahuje, že to no. není fakt, ako keby ste také asi... To no, je t... trošku náročnejší. Lebo mnohí si to tak predstavujú veľmi jednoducho, aj? že čak počúvame Jasne. rôzne príbehy zo života. Tak... Inak ten film, ešte musím spomenúť, že na tomto tiež super, že tam nie je v podstate ani nie priestor, ale nemusíš to upravovať. Odfotíš a tým robota skončila. Všetci sú chudí? <laughs> tak ako <laughs> ja. <laughs> tak... Musia cvičiť, no. Nie <laughs> som <stiaľný>. čarodejník. Jasne. <laughs> Ale nie, o, tým, že sa teda snažím čo najprirodzenejšie všetko riešiť, vyhodnotiť tú situáciu, už na fotenie aj okolitý priestor, aby mi tam nejaké čudné farby nehádzal. No, čiže keďže si všetko toto zhodnotím dopredu, potom mám o to menej práce s tým. S Ale v situácii je toto práve, je dosť ťažké. Keď sa, zhodnotiť No, nie zhodnotiť, ale proste dostaneš sa do neviem, nejakého interiéru, ano, ano. kde rovno zhodnotíš, že je zle. Jasné, jasné. Ale tomuto začnem vyvarovať možno tým, že aké, akých klientov si vyberám. Snažím sa už vopred vôbec predísť takému niečomu, aby som sa ocitla v priestore, ktorý je nefotogenický, respektíve zle by sa mi v ňom fotilo, takisto aj času kedy na to fotenie prídem. Keď, chcú, keď si ťa vyberú, tak sa im páči ten štýl. No a potom som teda rada, keď si nechajú poradiť tie ostatné Jasné. veci, aby sme ten štýl dosiahli, lebo treba tam fakt kooperáciu viacerých veci, nielen to, že teda ideme fotiť. Treba... A to je presne v tom, že prídeš do saly, kde napríklad... Uh. Niekedy nevieš, do akej sály ideš. Jasne, nevždycky. Ký... Nevieš, vôjdeš do sály a teraz, že... Tu to ne Tak hľadáš náhradné riešenie, že kde by sa dalo fotiť, ako by sa dalo fotiť? No, tak keď už majú hostinu v tej sále, už to... no, to no, ale... no, tak, Janka, zoberte si, nie, je. a ideme, a ideme tanieve. Tanieve. Tak nehovorím o tom, ale tak ja neviem, napríklad... No. Jasne, ako že keď fotíme niekde portrety, alebo... hey. ale z tej reportážnej časti tam už väčšinou teda sa... No, Fotí, čo sa vidí. No. Hej, no a potom, teda, ako to funguje v tvojom prípade. Vyberú si ťa, lebo sa im páčia tvoje fotky. Hej, a teraz ťa kontaktujú a, a ty ich tiež na to pripravuješ, predsa, nie? Že no, aké podmienky nejaké potrebuješ, ako čo... Vyzvedám, že čo najviac informácií o tom, o tých, či už o ich svadbe, alebo nejakom inom type fotenia. Si uh -huh. pontička v tomto? V tomto? Uh, keď už chcem byť konzistentná, tak musím. Aj. Ako Inak by mi to nevadilo, Aj. keby že fotím fakt takú echt reportáž. Ideme sa takto psychologicky rozoberať. Doma že, máš upratané, takže hoci kedy by si mohla začať fotiť? Doma mám strašne škaredo. <laughs> Bordel. <laughs> Ale, tak ale si to vyleješ. To sa nedá proste. Ja upracujem a za mnou proste. Tak, to máš, tak čistí ne, zuby. Prosím tam, lebo ja si idem proste psychohygienu spraviť no. vám, tak hádam tam, nebudete mať bordel. Ja mám dve deti, čiže to sa nedá. To, to <laughs> je tak čistiť si zuby aj z horálku. Pri tom to je... Prv, ešte teda jedine, čo možno tak zasahujem do toho je ešte, že snažím sa nejak odfotiť tie detaily, tie svadobné oznámenia, to panky prstenky v nejakých takých štilizovaných Aranžmánoch. Rohách, aranžmánoch. Proste nejako. Tak, a aj, nie len tak, výraz. jak to proste nechali na poličke, že trošku tomu venovať viac samostatného priestoru. Jasné. Čas hey, je dobrý. len si to tak ináč povedal. Každý to tak iné. Preto mi to nedávalo taký nejaký ten súvis, že do akej až miery do toho vstupuje. Či on začne ju maľovať. ne, ne, nie, zle, zle, stop, stop, klapka, klapka. Ešte raz a ideme. Ty toto, Toto, tam, toto, tam. Lebo až, taký som mal z toho nie, čisto len pri portretoch možno občas, akože fakt. Lebo, portréty treba tak, či tak ich, to ich Počas toho svadobného dňa je to fakt už len reportáž. ja sa ich akurát tak snažím predtým nejak pripraviť na to, že toto si... Fotíš, ako no, reportáž pripraví a bude tam takýto, že nejaký napis, hej, taký ti dáš dozadu a to tam nebude. Hej. to, som to som chcel vedieť, na to som sa pýtal. Mi to pripomenulo, keď sa aj vravel o tom, že ideš fotiť a niektoré veci zavádzajú, aj napríklad byť, alebo ti tam nepasujú, že to je ako keby si až nejaké, ako vo Feng Shui, že chcela dosiahnuť nejaký ten, tá fotka musí mať čo, ako keby fazónku. Poriadok. Fázonku. poriadok. Poriadok. Poriadok, áno. Je jasne vidieť ten rozdiel, si myslím. A je teda milé, že ste si to všimli. Ja, no, ja som... Ja Respektíve, hovorím, ako... teda dúfam, že si to všimne aj slovenské publikum. No, to svodobné, si to... že existuje niečo iné, okrem... Áno. Jasné, niečo, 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 čo sme práve zistili, že sa to vlastne nedá opísať. <laughs> Lebo mhm. proste štýly sú rôzne a ani sa nedá nejak jeden zaškatulkovať a nazvať nejakým... Tento je, nejaký ten vzdušný a Existuje nejaký taký tmavší, no tento konkrétne uh, sa vo svadobnej fotografii nazýva taký fajn artový. Fine art. Áno, á, chápem, že... A to je dase, hej, to je také slovo ako umenie, že to schytalo už pár faciek, hey. takže... Ako fajn, ako jemný? Áno. Jemne, tak skôr, jemne umelecký, hej. hej, taký. Ja by som sa ťa chcel spýtať. Ja riešime hlavne však všetko okolo svadieb. Gro teda, však si povedala sama, že nie sú len svadby, ktoré fotíš, ale portrétovky, pári a, a fotogra produktové fotografie. Je niečo, čo by si možno chcela aj okolo svadieb možno zdôrazniť z vlastnej skúsenosti, že čo sa ti či nepáči, alebo páči, alebo... Čo by som ja chcela... Čo, s čím Napríklad... sa stretávaš a by si možno chcela odkázať nevestám, <laughs> ktoré si ťa budú vyberať, že na čo možno dávať pozor, taký No, z hľadiska toho môjho, toho fotografického? Áno. Aby si naozaj nechali ten priestor, keď im teda záleží na tom portretnom fotení, naozaj správny čas. Nemusí to trvať hodinu, väčšinou to u mňa trvá 20 minút, ale aj proste po večeri si odbehneme, ak sa dá samozrejme niekde len v okolí pofotiť, keď je to správne svetlo, a vtedy tie fotky sú proste veľa lepšie, ak keď sa dve hodiny niekde na slnku pečieme cez obed. Proste menej, niekedy viac, ale treba naozaj počúvať toho fotografa Má asi trošku viac skúseností s tým už. Tak ja sama, keď som mala svadbu, tak som si vybrala portrétne fotenie o 12.00. Na slnečku. <laughs> na slnečku. Nemal ti to povedať? Ako, naozaj mi to nikto nepripomenul, že to není dobrý nápad. Ale jednak nám bolo strašne teplo, nás to úplne vyšťavilo. A tie fotky, akože máme pekné fotky nakoniec, koniec, lebo sme mali šikovnú fotografku. Ale mohli byť ešte lepšie, kebyže si... Jasné. Proste tak... neskôr a kľudne len na chvíľočku. Takže... Toto sme, toto sme no, už, riešili, že, už riešili, že... že no. Ako ale, je dobré, že o tom hovoríš. Ale hovorí stále zase? to príde, podľa mňa tým nevestám, ako novinka a stále, stále sa proste objavuje vec, že si to porotné fotenie naplanovali pred ešte vlastne všetkým tým. U mňa napríklad aj v tomto zarezonovalo, lebo pár týždňov dozadu som mal práve svadbu, kde... A nevesta, nedalo sa pršalo, nedalo sa fotiť, chceli sa fotiť ešte pred obradom, mali kde ísť aj tak, aby bolo dobre svetlo, to nebol problém, ale pršalo a odišli sa fotiť, hodinu a pol boli preč, hodinu a pol a išlo jedine o to, svadobčania samozrejme boli opustení, aj oni ich, nechcem to škaredo dopovedať, ale vykarhali, že kde sú tak dlho, Viem, Jasné. že sa dajú urobiť. Keď je to na takto dlho, tak určite neodporúčam načasovať no. cestu hostinu. A keď ten fotograf na to potrebuje takýto čas, tak to a, určite a rieši... radšej riešiť. O... A riešili sme práve to, že keď je pekný priestor a je zahrada a fakt chytí dobrý čas na... A že tam či potom slnka, môžu vybehnúť na 5 minút, no. potom zase neskôr, keď sa vráti ano. a zatantujú si tu, je, to je, tu to... je možno práve o tom, že rozmýšľať o tom priestore, že kde, kde mať svadbu, aby bola takáto možnosť k dispozícii vybehnúť na záhradu. To je ideálne. Hej. Tak je to tých... A je potom väčšia pohoda, keď sa nemusí no. premiesňovať A z tu sa, tu sa do presúvali, do presúvali 15 minút. Do toho mhm. brali také veľké balóny. to toto. Mhm. No, A to <laughs> chceli ísť ešte ďalej. Ja som ich prosil. Prosím vás, no, nechoďte na ono. Poďte tu nech bližšie, lebo to nebude pol hodina, garantovanie nebude pol hodina. Pol hodinu iba cestovať a balíca a vykladate. A tak aj bolo nakoniec. Áno, toto mnohé nevesty odradza na tom načasovaní, keď počujú takéto hrozostrašné historky. Čo a, aj. väčšinou hostí sa potom na to sťažuje a posúva ďalej. No, ja tam Ale môžem. naozaj dá sa to spraviť aj tak, že naozaj si ani nevšimnú, že ešte dojedajú proste chod a tým novom manželom väčšinou majú prvý to jedlo. Hm. Ty si to zjedia, ideme pofotiť, vrátia sa. A... Ale to povedal. sa dá v tom Čo, prípade, že je, pek, že je pekná záhrada blízku, že vindu 50 metrov. Áno, jasné, alebo, to vždy. No, na záhradu proste niekde. Že je to by, ale nie tam sa voziť. Ja len iba chcem to znova zdôrazniť, lebo mnohí chcú napríklad ušetriť a uh, fotiť v iný deň napríklad mať nie, podľa mňa, sme sa aj vtedy na tom tak zhodli, že je, je fajn na tieto portretové, kedy sa dá načasovať, vidí, aké sú podmienky. Nie? Ako... A mať viac času aj si vybrať možno iné miesto, tak. keď nemám hostinu na peknej lokalite, keď je to v strede dediny, pri kultúrnom dome no. a ceste. Tam sa nevymyslí. <laughs> Jasné. No. A práve preto iba to zopakujeme a ja to fakt ako, lebo toto bola fakt celkom čerstvá skúsenosť a, nebolo to mm. dobré. A, a, a rozbíja to celú svadbu. Ale v tom, keď ti asi niekto zavolá a sa ťa spýta, že oni by sa chceli ísť niekde ďalej fotiť z hostiny, tak asi im povie, že je to... To nie by som im asi neodporúčala, ale no. málo kedy. Takto, že by to vyšlo z iniciatívy fotografa. Poďme toto, sa fotiť, toto, toto. oni počkajú. Toto Peťo musí vždy akože zdôrazniť, že fotí, <tíň> lebo pat, ja tam fotí. Mám ja pocit, ja to, že akože... ide dosť proti nám. Áno, áno. A z každej druhej časti mu to vystrihávam. A asi začneme ešte častejšie. No, tak lebo vy to nevidíte, ale Jasne, ja to vidím. Ja to ale vidím. Tak áno, ale my si, my si tiež nechceme zabiť hostinu. Takže um. nie sme takí sebeckí, aby sme Ale vy to nevidíte. Ja to vidím. Každý má ten iný pohľad na to. Čo sa nám čo sa deje, pozera, pozerali na mňa. Ja som po krátkej prestávke ja som začal na počúvanie hráť a robil som, ja som sa pri tom bavil, ako také bol a toto som robil vyše hodiny. Mm. Hej, a oni sa jemne zdvihnutá, jemnučko zdvihnutá hlasí to som tak na počúvanie. A oni sa bavili, pozerali na mňa, pozreli, kde, na hodiny. A toto sa točilo vyše hodiny. A to si človek uvedomí, keď je tam iba. Nie keď... oni keď išli fotiť, točiť, tak oni toto nevideli. Ja len preto to chcem fakt zdôrazniť, že je, na vývoj svadby je to veľmi nepriaznivá vec. Ale tak... A to isté aj, toto by sa dalo prirovnať k únosu nevesty. No a to, to už je to tána tána tragédia. Keď ešte tána tána tána. Toto dve, tieto dve udalosti no. majú v jeden svadobný večer, tak je to úplne... No. To rovno nech si objednajú hodokový oný stroj, proste nechať tak ne, neriešiť ani vôbec, to je, to je tragédia. Ja našťastie už je, 4 roky nebol únos nevesty. Aj teraz som zastavil únos Už to nevesty. pomaličky vymiera. No, no. Ako sme to Lebo už mnoho ľudí má s tým skúsenosti, že to rozbije Jasné, ale na tom. Nie je na tom nič veľmi dobrého. Viete, <súdajú> práve preto... Ľudia si zaplatia sálu a potom odídu. <súdajú> so, no. so všetkými kamarátmi. Urobiť účet niekde inde. Ešte za to. No. Tak. A čo aj, dajme ešte nejaký príbeh svadobný. No tak najzaujímavejšie príbehy sú väčšinou na tých zahraničných svadbách, keďže väčšinou je to úplne... Aj ten celý priebeh je netradičný. Nie je to, ak u nás tam majú iné zvyky, respektíve nezvyky. O, napríklad som bola na jednej španielsko rakúskej svadbe v Rakúsku. A tam sa celý čas len jedlo. Tam celá zábava hostina pozostávala z toho, že chodili a nosili kvanta jedla na takých tých podnosoch a rôzne tapasy. A naozaj to nebol žiadny program. Celý čas oni len sedeli a ja som to fotila asi 5 hodín. <lým> Všelijaké chody. A samozrejme aj ja, parádne jedlo bolo, ale teda... Od jednej kateringovky, s ktorou som spolupracoval z Bratislavy, mám poviem taký príbeh, že bola takáto nevesta, ktorá mala práve v Rakúsku a slovenská nevesta to bola, mala vo Viedni a takto sa jedlo vo veľkom, v drahom priestore, nosilo sa jedlo hosťom. oni si nedali, aby ušetrili a ona vzadu treská, syrokrém, sa išla na jesť v priebehu večera. To, to, to sú také extra... To, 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 je, to je zase na margo toho, že niekto po jednej stránke... Chce vyzerať, že proste je to honosná svadba. Ej, a niekedy je fakt menej, je viac. Netreba to, netreba to v niektorých veciach možno až tak preháňať alebo siliť a vedieť nájsť ten... Mm -hmm. Lebo jedna z tých vecí... Aspoň, aspoň šetrila na sebe. No, <laughs> mala dobrý, mala dobrý <laughs> pocit. No. Lebo že to sme zažili, že teda nedostali sme sa k nejakému občerstveniu. Napriek Zažíva tomu, si? že si tam, áno, oh. napriek tomu, že to je proste niekedy často až 12 hodín a pozeráme, že nosia teda už prvé varovné znamenie bolo, že sme nemali stôl <laughs> a aj s DJom. <laughs> no potom následne nič, no. <laughs> a našťastie sa v reštaurácii zlutovali, ale tak nám na tej náša dali niečo, čo zostalo. Pani Majčel, hreštovracie. Ono, neviem, či chroju. sme tú, túto tému aj riešili, ako je to so stravou, že kdo komu by mal zabezpečovať stravu. Neviem kde, sa to, neviem, kde sme to, s kým sme to riešili, že hostiteľ by v podstate má zabezpečovať občerstvenie, ako hlavný hostiteľ. Ale druhá vec je, že prídeme tam ako profesionáli. Vy, je vy, vy no robíme je to svoju... každopádne na dohode a nie, mne napríklad ja som Čiže, s tým nemal problém, ak by sme aj? sa dohodli tak, že nebudem tam mať, tak viem o tom, tak si ako donesiem, sa. akože nie je problém. Aha. Ale tým, že som to vtedy v tej zmluve mala, ale asi sa nedočítala dokonca, Hej. tak toto stalo. Čiže chápem, akože nie je to už v dnešnej dobe ich povinnosť, ale je to vec dohody a komunikácie. No. Lidé sú občas rôzni. No, Jasné, ale že presne tí ľudia nechcú, aby si teraz... Alebo tý, si odišiel nede, niekde preč si, do reštaurácie. Na schody pred reštauráciu, kde sú no. hostia, ktorí si idú zapáliť, alebo tak, a ty si tam vyťahneš lepeňák, alebo si tam objednáš pizzu. Hej, do to je napríklad hostiny, čo som už počul v no, kapelu, ktorí si, objedná, si objednávali pizzu. No. A akože je to potom také zaujímavé. Oni no, <laughs> sa cítia v prvom rade blbo, ale ja napríklad som aj riešil viackrát bol taký štandard, ktorý neviem, kedy vznikol. Že fotograf, kameraman, DJ alebo kapela a podobne vždycky musia sedieť mimo. A ja som zásadne proti tomu, lebo my sme súčasťou tej svadby. Ne, toto a je dobrý je lepší, point, lebo my, raz som bola tiež takže úplne ďaleko, že vôbec som nevedela, čo sa tam deje. Takisto DJ a jak mám potom sledovať, či a je niečo to, neújde. Teraz som... A je to, je to jedna vec. Aj. Toto, že nemáš prehľad. Druhá vec je to, to sú cudzí ľudia. Popri tom, ako sme cudzí ľudia, hej, ale sme súčasťou tej svadby a potrebujeme vedieť reagovať, porozprávať s ľuďmi a tak. Ja... nemusia nás dávať k ním za stôl, ale Jasne. aspoň do tej miestnosti rovnakej by sa... Niekde v rohu. Áno, alebo, áno. áno alebo šite. keď je to aj v kultúrákoch, tak byť niekde za závesom alebo teda za oponou není problém. Ale... Ja mám s tým iba dobré skúsenosti vždycky, keď som usadený a keď aj fotograf, fotografka, kameraman, kameramanka. Keď... Ten stav je spolu? Nejaký? Áno, ten... keď mhm. sú normálne začlenení medzi hosti, ja Ako jedno medzi hosti. Áno, jasné. Áno. <súdň> no. ja, to nie, ja, nemám ja, ako, ja ako moderátor to mám rád, lebo ja potrebujem s nimi komunikovať, potrebujem byť v úzkom kontakte. To hej. my hej? ani tak no, nie, si... potrebujeme viac vecí, kde si... Máme veľa vecí, máme na sebe zavesené dva foťáky a keď mám ja jedno miesto, ktoré je proste takto vysok, široké, tak ja potom si musím riešiť to, že ja potrebujem ešte jedno iné miesto niekde inde. Ano. Čiže v podstate sedím aj medzi ľuďmi, kde sa najem, ale počas hostiny tam už potom nesedím nikdy, lebo ja, ja keď si chcem sadnúť a treba stiahnuť fotky alebo dať niečo nabíjať, tak potrebujem väčší stôl, viac priestoru. Takže tým pádom trávim ale, čas niekde inde. Jasné. Ja som raz sedela vo vinnej pivnici. S Separe. S Separe, A na povrchu, chladené hej? na 15 stupňov, výborne. Wow. <laughs> Modré majú takú priestor. Neviem, či môžem venovať. Nie. Vila je Tam som nebol, ale ja som v Velesku bol taktiež, že jedno poschodie je pod, ale to poschodie bolo také, že 7 metrové asi. Ja, dosť to... veľa schodov som mal, kým uh -huh. som Aké Vila E.T.L.K.A. Je... Tam sa robia také menšie svadby. Okolo 30 ľudí. Takže si bola 31, už si musela byť v pivnici. A tam naozaj ten priestor <laughs> je trošku od ruky. Hm. Taký akože najstresovejší zažitok asi bolo fotenie uh, tajného uh, zásnubného fotenia. Tajné zásnuby som fotila a tohle to malo byť na film. Vo Viedni to bolo. Oslovil ma jeden Lisabonec, ktorý nevedel ani dobre anglicky, že si chce teda zobrať svoju družku a chce ju tajne požiadať. Tak sme to nejak celé vymysleli. Bolo to niekedy v decembri, pršalo. Vybrali si úplne taký najfrekventovanejší deň a čas, ale proste inokedy sa nedalo nakoniec, ale to celé dobre dopadlo. A ty Aj napríklad na... tomu, že som iba na film som fotila. Mal... A na Taniaša? Nie na Taniaša. No. Ono to bolo zaobalené tak, že bude akože fotenie rande. Sme teraz niekde na výlete, odfotíme sa tu. Aha. Ona nevedela, že on vyťahne tú krabičku. Ani ja som nevedela, kedy to príde, čiže som bola celý čas strehu a dúfala, že my z tých Píše, 16, 16 záberov to záberi. akurát nebude 16, keď <laughs> bude tam klakať a vyťahovať ten prsteň, lebo ale podarilo to má, sa. Teda, akože mala som aj backup digitálny šťastie, ale hej, podarilo. To je super. To ináč, halo. To sú iné fotky. Ženísi, si, ak nás nejaký počúvate, je to výborný nápad. Mať, máte... Na Slovensku málo sa toho robí, nie? Veľmi také málo, veľmi tajných málo. Ale mať také zásnuby, proste nafotené. Či už som počul Zvá. také, že, na, že naozaj hm. Uh, celý deň Adam ich prenasledoval fotograf s nejakou svojou frajerkou a vždy sa tváril, že, že fotí ju a po celej Bratislave chodili a z okolnosti sa stretávali a proste potom úplne so ženichom to bolo pripravené, že kde ju požiada o ruku a tak a tá nevesta si proste dve hodiny nevšimla, že ich aj natáčajú, aj fotia až kým k tomu naozaj nedošlo, lebo vtedy keď si klakol, tak už všetci vyliezli z kríkov a podobne. Mm je lepšie, keď už nejaké to ako kvázi rande fotenie si dohodnú, že áno, aj te, žena chce nejak trošku vyzerať na tej fotke, pripraviť sa na to, že tak spätne, že možno by som mm -hmm. sa inak vyzerať, keby že o tom aspoň trošku viem, že ide sa fotiť, nemusí vedieť, že ide byť požiadaná. Hej. Alebo nejak inak to zaobre, bola Jej, pripravená, alebo jeho, že pekne to sa obleč. Alebo sa tak na nie. večeru, alebo áno, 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 lebo nie len tak bežne. Že... K tomuto sa ja prikláňam, lebo Viem si predstaviť práve tú situáciu, že necíti sa byť, no na nachystaná, mm -hmm. tak, že na fotenie, ešte na taký výnimočný okamih a zrazu idú fotiť, tak ten príjemný okamžik môže byť aj veľmi nepríjemný práve kvôli tomu. A to rande je, fotenie um. je pekná zamienka, že pôjde, robíme si rande fotenie a tak. Čo by bol tvoj, a tvoj odkaz, možno nevestám čo sa týka možno svadie, možno, že aj iných vecí, možno, že aj práve, však ku svadovám patria aj tie randé fotenia. Leboj odkaz aj... by bol určite, že nech si dajú poradiť a nech dôverujú tomu svojmu svadobnému profesionálovi, či už je to DJ fotograf, alebo teda, ak ja si súhlasím. správne vybrali, tak... Ja súhlasím a je to, je, v tomto je to kľúčové, že keď si už vyberú, tak, uh, no no. Proste nie vybrať si a potom vymýšľať a chcieť tam úplne niečo proti srsti, čo nie je ani jednak v portfóliu, jednak možné, jednak je to úplne nejaký iný štýl. A nie je to len ako v svadobnej fotografii, ale mám kamarátku floristku, ktorá tiež sa prezentuje určitým štýlom svadobných výzdob a naozaj tá, čo má príbehov na rozprávanie, akými požiadavkami za ňou chodia. Ale tady... uh, Takže máme akože... si Floridsku zavolať? Nikdy som sa s floristkou nebavil. No, Porúčam inač... ateliér Jarabina. <laughs> zavoláme, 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 lebo to je takisto veľmi dôležitá no. súčasť predsa. A no, to je to také potom... zmerené, lebo uh, Niekedy na portrétoch sa mi stane, že prídu s nejakou kravinou, ktorá je v podstate vtipná, alebo niečo také, akože je to veľakrát, veľa že gíčové. Ale tak tých zopár fotiek si... spravím. Ako... Jasné, jasné. Ale vieš si predstaviť, že kombinovať to s týmto štýlom je Akože sú, sú také veci, že ja im to dám, k tým fotkám, chceli uh -huh. to, takže sami potom určite zhodnotia, že tak to, toto asi nebol najlepší nápad, tak to otváriť, ale nech to vidia. Áno, to som aj ja nedávno mal takú, ja si že tým... nich prišiel s celkom konkrétnou predstavou, že toto by bolo pekné. Oni väčšinou vymyšľajú a... zaujímavé choreografie. A... Nechceš mu, pokaziť, nechceš mu pokaziť náladu tým, že, že nie, že to bude, bude to hrozné proste, neurobme to. A tak ich proste, a... proste odfotíme. Tak to proste odfotíš a ideš ďalej. A... Zistia to potom z tých fotiek. Janka, a čo je podľa teba, keď sme sa bavili o tých trendoch farebných, teda keď, alebo v rôznych odteniach a prevedeniach fotiek a podobne, čo podľa teba, kde to ty vidíš, kde sa to bude vyvíjať? No, je už nejaký náznak toho? Lebo náznak každá toho doba si má... môžete pozrieť, keď sledujete nejakých zahraničných fotografov, lebo u nás všetko je tak 4, 4 roky po. Tie trendy s takýmto od, časovým odstupom sem prichádzajú. Ale neviem takto, tak, že predvídať, čo bude, ale stále tá filmová svetla je tu dlho, aj dlho bude a preto aj fotím týmto štýlom, lebo si myslím, že je to také nadčasové, že to len tak nezmizne a hodí sa to úplne k tomu svadobnému dňu a k tomu tej dnežnej romantické predstave tých neviez. Si môžu potom možno povedať o pár rokov neskôr, že majú niečo. Respektíve nebudú sa musieť za to hambiť, že to, čo bolo vtedy. Lebo viem, že boli tu nejaké trendy všetkých rekvizít, a teraz keď sa na tom odstupnom času pozrieme ne, niektorí, tak im to príde možno komické, že čo to je. To je ako kedysi a... kvotenie za takými pozadiami a tam stromčeky na Tak, nám, že Ale takéto, myslím, prirodzená fotka, to asi nevyjde z mody. Ja, nikdy. ja si tiež myslím, to je ako knižky. Knižky sa vždycky budú robiť a vždycky bude mať kniha svoje čaro. Lebo už sme to tu riešili. že držať, držať tú fotku. Držať, vidieť ju fyzicky. fyzicky. Hej, to má iné... Aj farebne je to úplne iné. A iný zážitok z aj toho vôbec Hej. Spomienky treba zachytiť, že aj keď si už nebudete pamätať, koho ste si, si zobrali. To fotka vám to pripomenie. Či to stálo za to. Vždy sa odfotia aj zvlášť, aj. keby náhodou sa to akože hm. nepodarilo, tak im máte zvlášť. aj. Alebo viackrát, to... Ktorý... Ja som videl, že fotíš vlastne okrem živých svadieb, tak fotíš aj nejaké editoriály. Ja, ja. <laughs> <som> Nie, <na> <laughs> to dobré. Uh, áno, fotím občas aj editoriály, pretože chcem, chcem, alebo respektíve s tými tvorcami, ktorými sa ktorými ho tvoríme, nejak vzdielať aj to slovenské sladobné publikum, jakými trendami by sa mohli uberať. Je to väčšinou okopirovaná svadba, ale vždy je tam niečo nové, prínosné, či už sa týka farieb, možno použitých materiálov a priestorov šiat. Ináč povedané, ako taký nový typ dekorácií, alebo... No, má to slúžiť toho? ako inšpirácia. inšpirácia. A je to akože spolupráci s nejakým časopisom alebo niečo také? Že... No, s tým sa tak najviac to... stretávam, ale tam ťa väčšinou my, tým my pádom sa väčšinou stretneme do niečoho. Floristka, nejaká, nejaký svadobný salón alebo niekto, kto šije svadobné šaty. Ešte sa tam môže dať zapojiť šperkár, výrobca tlačovín my sa až následne, keď to celé urobíme, dofotíme, pozrieme sa, ako to vyzerá, zhodnotíme, že či to niekde budeme prezentovať. Či už v slovenských blogoch, časopisoch, alebo zahraničných, podľa toho, jak sa nám to zdá, lebo aj tie blogy, jednotlivé časopisy vyžadujú určitý štýl či už štýlizovaných fotení, alebo reálnych svadieb ktorými oni inšpirujú zase to svoje publikum a takto si ťa môžu nájsť nevesty aj napríklad zo zahraničia. Ja mám celkom dosť publikácií na zahraničných blogoch, už možno aj 9 rôznych. Tak to taký malý úspech. <laughs> Pre. No isto, isto. A vymyslieť o. nejaký nový takýto alebo takúto inšpiráciu. Vôbec, potom sa dostať cez to sito, lebo týchto oh, inšpiratívnych fotení je strašne veľa. Oh, či už vo svete, alebo možno, neviem, či na Slovensku. Teraz sa to pomaly rozbieha. A oh, nejako vždy vniez do toho niečo nové. Teraz naposledy oh, to boli červené maky. Veľké islandské také. A nebola tam nemesta v bieli šatách, ale tak možno čo skoro budete musieť si pozrieť, keď ma budete sledovať. Bude to niečo nové zase. Budeme, budeme. Toto je taká edukačná časť, takže nám budeš musieť poslať nejaké fotky, aby sme sa mohli zahrnúť. A pozdravujem Dobre. všetkých, ktorí to počúvajú iba z podcastových platform, lebo majú to bez obrazu, ale iba povieme, že je to fajn. Ktorý počúvate Janca Korcek? napíšte do vyhľadávaca a, a Janca, Janca vylezie odtiaľ s fotečkami. Keď počúvate v aute, čo... Však tak to radi, nerobte radi, teraz. tak nie teraz. No. Na parkovisku. A o 100 doľa. A a je skôr, je to, je to, mne sa to veľmi páči. Práve tieto... Keď niekto prináša alebo robí na, na takých novších štýloch, novších trendov, lebo je to vidieť aj však tých svadieb kde prechádzam, ako kto robil, aj druh výzdob a podobne, aké to je. A... Je zase rozdiel, hej, že každý má fakt ten cit iný. a každému, to... sa niečo iné páči. sa niečo iné páči. Ale teda... A si... dôležité je, že si zanietená. Tak ako vlastne som zistil, že ste taký celkom podobný v tomto. <laughs> Lebo aj Peťo je schopný vysvetľovať mi nejaké jeho osvetľovacie hej. veci a ja vôbec netuším, o čom hovorí. A potom musím prísť na tú svadbu a zistiť, že je to super. A oh, tak, také vlastne, edukačné. Takisto aj toto, že venuješ sa tomu, nielen vtedy, keď musíš, hej, že áno, idem na svadbu Nie, toto čisto a to čisto ako hobby, ako lebo záľuba. je to väčšinová investícia. Jasné, určite. Keď sa to fotí na film aj finančná, hej. No, takže... Hey ale chcem proste v budúcnosti fotiť takéto nevesty na Slovensku, aby sa to trošku niekde možno pohlo dizajnovo a nezakrpatievať stále v tom zelenom eukalypte. <laughs> Počo to ale, používajú. Alebo v drevných pníkoch. Ale, ale <laughs> na stoloch, ale, ale to je pekné. Toto sa mi, hmm. toto sa mi práve páči, že a, niečo nové priniesť a takéto štýlové. Inšpirujte sa, pozrite Jankinu, máš predsa web, Kľudne stránku, Instagram. Instagram, Instagram kdekoľvek, sledujte a vynde vždycky niečo nové a vždycky na niečom pracuješ, teda vymýšľaš. Ano. Čiže by ťa to nebavilo, keby si to robila stále takisto, rovnako, tak, tak by to asi nebolo motivačné. Hej, baví ma na tomto niečo stále vymýšľať. Tak, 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 tak. Ja teda ďakujem Janke za účasť v našom podcaste, v našom spoločnom všetkých. Sledujte nás, lajkujte, zdieľajte, pýtajte sa, volajte, navštevujte všetky odkazy, ktoré sú pod videami, všade, dookola. Keď sú nejaké typy, nápady, napíšte. A dúfam, že to bolo prínosom pre všetkých a ďakujeme. A vidíme sa znovu v ďalšej časti. Ahojte. Ahojte. Ahojte.